Takže klasické brúšáky, nohy 90 stupňový uhol, ruky môžu ísť za krk, za hlavu, takisto aj na prsia. Pri púšťaní, že vo fáze dole sa nadýchujeme a pri pohybe smerom nahor robíme výdych. Brucho je stále napnuté, nepúšťame, spúšťame sa nie celým chrbtom, ale len spodné lopatky. Po prípade môžeme zdvihnúť jednu nohu, vystretá, preknutá a pokračujeme v brúšákoch. Takisto nohy sa môžu vymeniť. Ďalší cvik. Šikme skracovačky 90 stupňov medzi bruchom a stehnami, medzi zadnými stehnami a líkom takisto 90 stupňový uhol. Vytočený drút smerom vpred, smerom hore. 10 cm pohybu, stiahnuté bočné brušné svaly, hore výdych, dole nádych. Robíme to ťahom, nie sekano, ale ideme plynulo dole, plynulo hore. Takisto to isté na druhú stranu. Dole nádych, hore výdych. Ďalší cvik. Takisto brúšáky, nohy hore 90 stupňov. Je to náročný cvik, takisto hore výdych, dole nádych. No posledný cvik tejto lekcii si ukážeme pilates. To znamená ruky za chrbát, ako by sme bicyklovali, jedna noha vystretá, druhá skrčená, tá, ktorá je skrčená, opačný lakeť z vonkajšej strany stehna. Vytáčame trup. Každý príťahom výdych. Takže to by bolo asi odo mňa všetko v tejto lekcii. Vidíme sa na budúce.